Dobré ráno. Ahoj. Ruším? Nie, kdeže, len opravujem sestre fén, lebo vieš, keď si nemôže vysušiť vlasy, tak robí cirkus a so všetkým v dome trieska. Prečo nepočujem žiadne trieskanie? Má trieskaciu pauzu. Dáš si kávu? Dala by som si. Priniesla som ti veci. Kefku, oblečenie a tak. Všetko, čo si môžem. Divné, nie? Divné. Už dnes sme mohli byť manželia. Namiesto toho ti vraciam veci. Počuj, Peti. Ak máš pocit, že som to pokašľal ja, tak... Nie, nie, ja si myslím, že to skôr ja. Nie, ty určite nie. Ty nie, tiež. No, tak to sme rýchlo vyriešili. Áno. nechcela by som ťa stratiť ako priateľa. Tak to nehrozí. Poznáme sa predsa od malička. Ráno som mala z toho krče v žalúdku. A ešte stále máš? Nie. Mama mi dala tabletku a prešlo to. Oh.